66. miniday vlogu ideme dodávať a montovať 21 kusov interiérových dverí pre mladého podnikateľa z obce Mutné. Zákazník postavil menšiu bytovku, ktorá bude určená na prenájom bytových priestorov pre mladé rodiny a potreboval kvalitné, ale aj cenovo dostupné dvere aj s obložkami. Vybrali sme nadčasový model dverí Fresno, ktorý je cenovo dostupný, ale za to veľmi kvalitný model dekore Dubsonoma, aby ho bolo možné dekorovo zladiť prakticky s hociakým dekorom, aký si nájomníci prinesú napríklad v podobe svojho nábytku. Tento cenovo dostupný rámový model dverí môžete mať už za 350 € spolu aj s kovaním, aj s montážou, čo je pomer cena kvalita veľmi výhodná ponuka. Zákazníkovi ostali troška komplikácie po omietkároch, nehali mu totižto krivé otvory pri nanášaní sádrových omietok, tak som mu aj poakryloval všetky otvory po zamontovaní zárubní. Ak máte aj vy záujem o takýto kvalitný model dverí za výhodnú cenu, tak sa mi kľudne ozvite, dokonca máme tieto dvere naskladené, takže ich môžete mať doma už do 2 týždňov aj s obložkami, aj kovaním.